čo tu máme také chutné a krásne? Sme pripravení. Ahoj, pozri, teraz stlačím toto tlačidlo. Pozri, aká úžasná hračka. Mám tohto malého Jódu. Ten, kto ho nakreslí lepšie, dostane túto cenu. Začnime. Poďme. Dobre. Začínam. No, ten čierny. Nakreslíme nejaké uši, nejaké oči a trochu obkreslíme obrys ruky. Úžasné. Je to veľmi krásne. Teraz potrebujem nejakú zelenú farbu. Urobím veľmi peknú tvár a namalujem ju trochu na bielo. Len trochu aj na rúžovo. No, je to len umelecké dielo. Babi, otoč sa. Och, prepáč. Dobre. Idem urobiť tvár. Myslím, že je to dosť podobné. Je to také roztomilé. Teraz to otočme. Čas vypršal. Ukáž mi, čo si urobil. Toto je môj Yoda. Je pekný. No, vlastne nie. A čo ty? Toto je moja práca. Snažil som sa. No, páni, ty si tu víťaz. Vezmi si cenu. Hurá, vyhral som. Teraz sa pozrime, čo dokáže. Stlačte tlačidlo a môže otočiť hlavu. On sa skutočne hýbe. Je vtipný. Aká mäkká špachtľa. Au, je to horúce. Takže musím ťa usadiť. Tu je tvoja cena, lietajúca víla. Chcem jednu. A čas sa začal. Začínam. Dobre, hneď si vezmem čiernu, urobím to čo najkrajšie, takže sukňa, nejaké topánky a samozrejme ružové vlasy. A samozrejme krásne ruky. Nezabudnem na vílie krídla. Urobím najkrajšiu vílovú palacinku. Podarilo sa mi to úžasne. Čo tam máš? Nekúkaj. Ako by som to mala nakresliť? Dobre, prišiel som s nápadom. Urobím obrys očí a tváre čierny. Nakreslím krásne myhalnice, ústa, nos a tiež to namalujem na modro. Obkreslím tvár a urobím super bielu tvár. Je to tak cool. Čas vypršal. Ukáž, čo máš. Už? Dobre. To je moja tvár Jody. Aký je rozkošný, čo? Nie, a čo ty? A toto je moja palacinka. Pozri, aká rozkošná víla. Nie je to dobré. Čo budeme robiť? Myslím, že je to vlastne pekné. Ups. Ahoj. Nápad. Pozri, babi, ako je to teraz? Dobre. Tak tuto máš. Tento raz vyhrávate obaja. Je to super. Wow, poďme sa hrať. Jej. To je všetko. Ešte raz. Dobre, dievčatá. Pozrite sa, akú roztomilú kačičku mám. Bude to cena. Aká roztomilá. Zostaň tu zatiaľ a čas sa začal. Chcem sa s ním hrať. Vezmem oranžovú a urobím aj čierny obrys. Dajme tam trochu žltej a modrej. Otočím to. Myslím, že je to vlastne super. Vystrašil si ma. Nekúkaj. Takže zobák urobím čierny a červený. Takže všetko obkreslím samozrejme. Káčatko bude jasne žlté. Takú kačku mám, len tak na okraj. Čas vypršal, dievčatá. Čas skontrolovať výsledok. No, ako sa ti páči tento? A ja mám skutočného fešáka. Čo? Uvidíme. Nie. Tvoj nie je veľmi roztomilý. Tak, wow. Tu si vyhrala. Aký je to rozkošný, aké milé. Dajme ho sem do vody, aby mohol plávať. Je taký roztomilý. Kačička, páči sa ti táto voda? Taký rozkošný. Nemôžem. Už ho milujem. Kameň, papier, nožnice. Vyhral som. Pozri. Ahoj. A toto som ja, ako som ťa oklamal. Wow, chcem toto. Čas sa začal. Poďme, dievčatá. Vezmem si čierneho. Takže musíš všetko správne zmerať. Výšku, oči, teraz uši, telo.
Poďme ďalej. Obrys urobím čierny a všetko namaľujem na žlto. Veľký červený úsmev, zuby a to je všetko, čo potrebujeme. Mám pocit, že to bude perfektné. Poďme vymeniť. Poď. Takže opatrne natriam na žlto a teraz to otočím. To je ten druh Pikachu, ktorý som dostal. Stále trochu žltý, červený, ešte trochu a je to. To je to, čo máme. Babka, prestaň spať. Och, prepáčte, dievčatá. Áno, čas už dávno uplynul. Páči sa ti môj Pikachu? Je pekný. A tvoj je prepáč. Nie, je to trochu čudné. Takže, Brittany, vyhrávaš. Tu máš. Wow, ďakujem. Je taký super. Wow. Nie, nedám ti to. Je to moje. Čo sú to? Super cena od Angry Birds. Toto bude tvoja cena a tiež je to zábava, pretože je to torta. Angry Birds duhová torta. Čas beží. Poďme. Dobre, sme pripravení. Urobím to rýchlejšie. Nie, ja to urobím. Uvidíme, kto dostane tortu. Nie, vyhrám to a zjem to celé. Poďme na kontúru, nejaké oči vyplňujem červenou. Bude to krásne a urobím aj krásneho vtáka. Samozrejme, urobím čierny obrys. Nejaké oči. Aký je roztomilý, ako skvele mi to ide. Teraz namaluj oči na bielo a zvyšok bude červený a trochu žltej neuškodí. Teraz to otoč. Opatrne dokončím oči. Otoč to a je to ideálne. Stop! Čas vypršal! Tak, vyhral som. Akého vtáka mám? Nevidel si moje umenie? Aký pomalý on. Áno, toto je veľmi krásne. Tu je tvoja víťazná torta. Strieborné, je to nádherné, také chutné. Môj Bože! Wow, a je to duhová torta. Myslím, že to tiež vyskúšam. Jej, prepáčte, je to tak chutné. Nemohol som prestať. Nie, už sa nedotýkaj mojej torty. Ani viac nepotrebujem. Ako chutí červená? Skúsme to. Hej, a máš modrú na čele? Dievčatá, prestaňte. Mám takú veľkú cenu. Dinosaura. Pozri. Čas sa začal. Pokračujte. Dobre. Tak, pripravený na súboj? Takže obkreslím obrys čiernou, urobím to zaujímavejšie, oči a ústa. Teraz samozrejme bežová, ružová, modré oči. Aký roztomilý dinosaurus. Dobre, otočme to. Počkaj, ale predtým. Malý žart. Hej, tam máš modrú čiaru. Som tu a čas beží. Dobre. Áno, prepáč. Musíme sa pustiť do práce. Opatrne premalujem modrú a ružovú. Vyplníme medzery a ten veľmi roztomilý dinosaurus bude dokonalý. Teraz ho môžeme otočiť. Je taký roztomilý a môj je takýto. Čas vypršal. Dobre, na 3. 1, 2, 3. Moja kráska. Nie, to je naozaj zlé. A tvoje? A môj je vlastne pekný. Aké pekné. Toto je tvoj dinosaurus s cukríkmi. Je to tvoja cena. Vezmi si to. Som taký rád. Teraz ich všetky zjem. Vezmem si naraz 3 cukríky. Obali preč. Aké chutné. Akože tieto cukríky sú všetko. Podelíš sa so mnou. Vďaka. Sú to také skvelé ceny. Jill, ničoho sa nedotýkaj. Už som dokončil svoj kresbu. Ukážem ti ju. Chcem milkshake. Pripravený? Juchu. To je pre našich chlapcov jednoduché. Chystajú sa pripraviť ti najlepší milkshake v tvojom živote. Naozaj je to tá najjednoduchšia vec na prípravu. Začnem s nutelou. Mňam. Naozaj chcem viac?
Ale nemôžem. Musím urobiť milkshake. Takže lyžica do pohára. Nemôžem. Áno. To bolo dobré. Potrebujem mlieko na svoj milkshake, samozrejme. Takže nalejeme trochu do hrnca. Pridáme kakao. Pchať si nás do toho. Prepáč. Pridáme zvyšok kaká do mlieka a všetko premiešame. Musíme počkať, necháme to zovrieť. A môj obľúbený hrnček. Dala mi ho moja vnúčka, Vicky. Nalej to tam a pridaj trochu šľahačky. Hotovo. Toto je pre teba, môj aniel. Môžem ti ukázať, ako urobiť skutočné majstrovské dielo? Poďme na to. Potrebujem tabuľku čokolády. Majstrovsky sa zbavíme obalu. Všetko dáme do hrnca a rozpustíme. Skvelé. Čokoláda je roztopená a môžeme ju naliať do formy medvedíka. Formu potrebujeme trochu vychladiť a počkať, kým čokoláda stúhne. Babi, čo? Jill, čo si to urobila? Zjedla si všetku nutelu. Babka, neboj sa. Mám skvelý nápad. Dobre. Mám to všetko pod kontrolou. Trochu mlieka do pohára a teraz to premiešame. Voilà! Máme čokoládový milkshake a trochu šľahačky. Áno, presne tak. Myslím, že trochu čokolády navrch by nebolo na škodu. Slamka a som pripravená podávať. To je úžasné, šéf-kuchár. Len sekundu. Už to bude. Potrebujem tieto dve formy spojiť. A teraz vložíme dovnútra milkshake, zasunieme slamku. Trochu čokoládových draže na zakusnutie. Vicky to určite bude milovať. Wow, ako úžasne to všetko vyzerá. Chcem začať s týmto. Dúfam, že je to naozaj dobré. Uvidíme. Mňam, sestrička, si úžasná. Úžasné. Tento je určite pre moju babičku. Ľúbim ťa. Tu je bosk pre teba. Skúsme tvoj shake. Nie zlé. A čo je tu? Čokoládový medveď, super! Skúsme to! Je to skvelé. Akú chuť má ten medveď? Je to 100% čokoláda. To je úžasné. A moje obľúbené M&M's. Lahodné. Šéf-kuchár, vyhrávate. Áno. Vedel som to. Vidím, že sa nemôže dočkať, kedy začne variť. Zistíme, čo chce Vicky. Chcem cestoviny! To je skvelá voľba. Všetci sú pripravení? Tak poďme začať variť. Kde začneme? Správne! Musíme uvariť cestoviny. Dajme ich do hrnca a uvarme. Sú také dlhé. Ako ich tam zmestím? Nemôžem to urobiť. Pozri. Jill, to je zle. Nech ťa babička naučí, ako robiť špagety. Zapneme sporák a počkáme, kým voda zovrie. Potom nejaké špagety a nerobíš. Čože? Čo ich tu učíte? Tých mladých ľudí. Zlatko, ukážem ti, ako sa robia pravé cestoviny. Pozorne sleduj. Daj špagety variť. Medzi tým si zoberieme plechovku čierneho atramentu a vylejeme ho do vody. Teraz máme čierne cestoviny. Musím to skúsiť. Ups, trochu prevarené, ale lepšie ako úplne surové. Daj to na tanier. A niečo na chuť, ale čo? Čo to je kečup? To sú chemikálie. Potrebujeme niečo prirodzenejšie. Urobím si vlastný kečup. Rozmačkam nejaké... paradajky. Pozor. Hotovo. A polejeme moje špagety. Dobre, šéf-kuchár, čo si myslíte? Snažíš sa to dieťa otráviť? Ukážem ti dobrý recept. Pripravený? Potrebujeme syr. Dobre. Vystrihnem to. Teraz nasypeme chutné čierne cestoviny dovnútra syra. A trocha ohňa.
Rozpustíme syr, kým nie je riadne roztopený. No, Skvelé. Vložíme cestoviny a dôkladne premiešame. Mňamka, Daj to na tanier a pridaj sušené huby. Dobre. Hotovo. Pani! Ďakujem. Viem, že som vytvoril majstrovské dielo. To je skvelé. Ponáhľaj sa. Človek, moje špagety sú všetky spálené. Nemôžem to podať vícky. Žiadna šanca. Mám úžasný nápad. Nalejme trochu mlieka do kaká. Ó, môj Bože. Musím urobiť to isté. Dobre, poďme všetko zmiešať. Ďalej budem potrebovať striekačku. Ale nebojte sa, nič nikomu nezlomím. Potrebujem len dostať čokoládovú tekutinu dovnútra a potom ju musím zmraziť. Takže ideme na to. Na tanier. Trocha šľahačky a hotovo. Wow, tak rýchlo. Čo je to? Húba? Uf, to nejdem jesť. Skúsme cestoviny. Sú zmrazené. Nie. Dobre. Wow. Wow, to je kečup? Uvidíme. Áno. Priamo na vidličku a do úst. Je to vynikajúce. Babi, dobrá práca. Áno. Čo mi sestra pripravila? Wow, čokoládové cestoviny? To som ešte nikdy nemal. Skvelé. Jill určite vyhráva. Konečne som vyhral. Vidím, že každý je pripravený variť. Zistíme, čo chce Vicky. Nuggety? To je super. Poďme na to. Poďme na to. Najprv rozbijeme pár vajec do misy. Potom potrebujeme trochu kuracieho mäsa. Musí byť nakrájané na malé kúsky. Presne takto. Wow. Poďme na to. Ukážem vám všetko. No, to je dosť malé. Poďme všetko zmiešať dohromady. Šéf kuchár? Čo to robíš? Správne? Ďakujem. Zabudol som na to? Teraz nejaké zábavné formy? Pozri sa na to. Dobre. Dávame zmes do foriem. A nechajte to zamraziť. Ukážem vám lepší recept. Budem mať nádherné rybie nuggety. Tada. Ryba je nádherná. Nakrájajte ju nožom. Dobre. Vezmeme filé, zbavíme sa kože a nakrájame na malé kúsky. Trochu múky navrch a obalovanie. Tak, to je krásne. Smažme ich v oleji. Moje nugetky sú určite zamrznuté. Musím ich skontrolovať. Pozrime sa. Moje dinosaury. Kde sú ostatné? Jill, zlato, vráť mi moje nugetky. Musím ich uvariť. Posypte trochu strúhanky a môžeme to dať do rúry piecť. Už bežím. Dobre, teraz je čas, aby som šiel spať. Myslím, že kuracie nugety sú trochu mimo moju ligu. Musím niečo vymyslieť. Rozhodne dokážem spraviť sušienkové nugety. Pekné. Budeme strúhať naše sušienky. Vidíš? Máme niekoľko omrviniek a pridáme veľa arašidového masla. To je chutné! Už len to celé zamiešať a pozri, je to ako plastelína. Dobre! Vytvarujme to do našich obľúbených fóriem. Šéf kuchár, čo si myslíte o mojom nápade? Je to tak. Vôbec sa to nedá porovnať s mojím. Rybacie nugetky sú hotové. Pridáme trochu zlata. Čo si o tom myslíte? To je jedno. Budeme ich strúhať na nugetky. Dobre. Teraz na chutnú omáčku potrebujem granátové jablko.
Výborne sa to hodí k rybe. Pánečku. Och! Som hore! Dobre, čas vybrať moje nugety. Kde sú? Aha, tu sú. Dajme ich na tanier a pridajme na ne kečup. Hotovo. Jill, kde je omáčka? Môžem pridať aj čokoládový sirup. Skvele sa hodí k mojim nugetkám. Hotovo! Super. Mňam, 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 mňam. Hurá! Moje nugety sú hotové. Chcem začať s týmito roztomilými dinosaužičkami. Sú super roztomilé, takže moja vidlička už tam letí. Super. Úžasné. Áno, milujem to. Wow. Čo je to? Pozrime sa. Je to čokoláda? To je fajn. Toto je od mojej sestry. Milujem ťa. Je to naozaj dobré. Super. Čo je tu? Z čoho sú tieto nugetky vyrobené? Nejaký prach a ryba? Fuj, takže kto vyhral? Babička vyhráva. Vedel som, že som najlepší.